Odkedy som prišiel do Krivého, Boh už je jeden z mála ľudí, ktorým môžem naozaj veriť. A mohol by si to trochu rozbiť? No tak, poskytol mi strechu nad hlavou, bývam u neho na fare. A nemáš nejaký zážitok, kedy sa otec Bohuž prejavil ako naozaj dobrý duchovný otec? Tento rozmer Bohuža nepoznám, ale v civile vári dobrú kávičku. Ja mám s otcom Bohušom aj duchovné zážitky, môžem? A nechcete si zdvihnúť ten telefon? Rádi by sme, ale nedá sa tam ísť, máme tam psa. Vy máte psa. Julo? Nastal čas začať sa správať ako v džungli. Predátor proti predátorovi. Kam chceš ísť? Ustúpte. Čo? Ustúpte, pustite ma k tomu psovi. K tomu zvieraťu besnému. Uvidíme, kto je silnejší. Točíš to, prosím ťa, natoč ma. Dobre? Julo, kašli na to, nemôžeš tam ísť, prosím, neblbni, dobre? Musím. Ja zavolám na okres, zoberú ho preč a zabudneme, že tu kedy bol. V žiadnom prípade. Nie. Nemôžeme stále ustupovať, Kováč. Musíme ísť dopredu. Bojovať. Nebáť sa. Do posledného dychu, do poslednej kvapky krvi. Ja to robím pre naše generácie. Lebo im chýbajú vzory. Tak tu majú jeden. Mňa. Ja to neotvorím. Ja neviem, z čoho to vyrábajú tie rukavice, ale ja to neslačím. Šaňu, prosím ťa, môžeš mi otvoriť? Poď. Otvor mi. Ty to toč. Točíš ma? Dobre. Poďme. Nikto nevstupujte, dobre? Ja sám. Ježiši Kriste, zatvorte to, opravte to, dobre? Ježiši Kriste! Drž to vlastnou váhu, hej? Áno! Drž to! Dobre! Ježiši Kriste, sadni!